Čauko, ľudia. Moje meno je Tayo. A dneska vás chcem uvítať v novom videjku. Dneska si povieme pár informácií, kde zahrňa aj to, prečo som netočil videa, takže čekuj videjko a počúvaj pozorne. Takže prvá vec, čo asi najviac zaujíma, že prečo neboli videjka, si máme trošku na neskôr. Nech pozrete toto video dlhšie. Jedna z vecí, čo sa mi stala, a je to veľmi nedávno, bolo to, že sa mi niekto nabúral na môj YouTube chat. Áno, je to tak, ľudia. Mal som normálne zmenené heslo, nedalo sa mi tam prihlásiť, mal som pomenených pár údajov, ale našťastie mám takú vec, že prihlásenie mám na telefón. Čiže mne, ako sa tam náhle niekto prihlásil, všetko sa mi zobrazilo na telefóne a nebol som si vedomý toho, že by to bol vtedy Lukáš alebo niekto iný a nakoniec som zistil, že to nebol nikto z nás a je to niekto úplne cudzí. Vtedy som reagoval, že kto to len môže byť? Myslel som, že to je Nikola, že to je nejaký prank, ale nie, ľudia, nebol to ani on. Tak vtedy som rýchlo zmenil heslo, nové údaje a je tam také heslo, že cez to neprejdú už ani Spartania. Ďalšia vec, tu vám poviem už čoskoro, ale je to jedna fakt veľmi zaujímavá vec, ktorá vás určite veľmi prekvapí a je to nová informácia, ktorú ešte nemôžem prezradiť, takže je takto skrytá v darčeku, ale nebojte sa, už čoskoro mi ide na povrch, ak sa všetko vydarí, takže sa máte na čo tešiť. A teraz to, na čo ste všetci úplne čakali, na veľmi dôležitú informáciu, pod ktorú spadá tento názov videa. Áno, ľudia, prečo Tayo neboli videa? To je veľmi dôležitá otázka. A je to preto, pretože nemám vlastný foťák a foťák, ktorý som mal požičaný, už ho nemám. Áno, ľudia, je to také sprosté, že nemám vlastný foťák, pretože nemôžem si ho ešte dovoliť a nechcem si kúpiť foťák za pár korún. Preto si šetrím na poriadny foťák a čoskoro, keď budem mať foťák, len je to dosť ťažké, keďže som školák a nie som pracovnečne zamestnaný. Áno, určite čaká, keď mu rodičia dajú peniaze. Áno, určite mu ide o to. A keďže nie som zárobkovo činný, nemám stabilnú robotu a žijem proste len, čo je, YouTube a tanec, nie, nebojte sa. Nie som. Povolanie si. Ale určite ja len to tam dal preto, aby to tak nevyzeralo. Videjka sa budem snažiť vždy robiť, keď bude nejaká dobrá osoba, ktorá mi požičia foťák a pomôže mi vlastne s kamerovaním. Ak by vás zaujímalo, teraz mám vlastne požičaný foťák od mojej dobrej kamarátky, s ktorou som vlastne chodil na základku a nejak sme sa teraz k sebe dostali a stretíme sa po 100 rokov s mojimi starými spolužiakmi a vlastne pomáha mi natočiť inak jednu prihlášku. Áno, ľudia, hovoril som vám to, ale vy, čo ste o tom určite nepočuli, točím jednu prihlášku na súťaž Boost My PC. Ak dobre viete, môj počítač je veľmi starý a chcel by som sa prihlásiť do tejto súťaže. Pointou tejto súťaže je to, že natočíte vlastne tú prihlášku o tom, aký je váš počítač zlý, ale musíte to podať v zábavnej tvorbe a musí to tých ľudí zaujať. Preto som si nové na to pripravil riadny scenár, prepracovaný, mám na to fakt dobrých ľudí, s ktorými si myslím, že to pôjde úplne ľahko a myslím si, že mám takú maličkú šancu sa aspoň dostať k tým lepším videám. Ak by som tú súťaž vyhral, boli by o mnoho viac streamov, gameplayov, alebo už by som nemusel chodiť k nikomu. Ahoj, Maťko, mohol by som si prosím ťa natočiť hru, lebo môj počítač to nezvládne. Jasne, môžeš, ale vieš ako vždycky. Preto si založím radšej PayPal účet a tam mi posielajte donaty, aby som keď som chodil vlastne nahrávať hry, tak nemusel platiť. Ďalšia vec, pýtali ste sa ma, či mám nejaký donatový účet. Nie, nemám, lebo vôbec neviem, ako to mám spraviť. Radia mi chalani PayPal, radia mi normálny účet, ale myslím si, že normálny účet tam nebudem dávať, lebo vraj je to lepšie cez ten PayPal. Neviem, ako funguje, možno sa o to pokúsim, ale neviem, myslím si, že to priskoro robiť PayPalový účet na nejaké donaty. Určite by som bol rád, keby ste mi nejaké peňažky poslali a lepšie by sa mi šporil na ten foťák alebo aj na techniku. Ďakujem. Čiže videjka budú vtedy, keď bude tá dobrá osoba mať čas, bude sa môcť mi venovať a vtedy sa natočia nejaké dobré videjka. Videok som si za ten čas v hlave pripravil toľko aj na papier, že fakt tých videí bude teraz dosť, len bude k tomu treba foťáčik. Každopádne, keď už sme pri takýchto informáciách, dávam ďalšiu informáciu. Ak by ste chceli na mňa nejaké otázky, alebo niečo, čo mi nechcete povedať, alebo sa hanbíte za to, alebo už neviem čo všetko, tak mám vlastne ask, ktorý budete mať vlastne tunak. A tunak môžete vyjadriť všetky svoje názory úprimne do srdiečka a ja si ich všetky vypočujem a pozriem a odpoviem vám na všetky. Ak to nebude smajlík, dvojbodka, vykričník a ak to nebude úplný bullshit alebo kancer, tak vám na to všetko odpoviem. Chodím tam raz do mesiaca, ale niekedy sa zastavím aj skôr. Tak ak sa vám páči moja tvorba alebo zaujímavá, čo robím vlastne cez voľné dni alebo ako čo, tak mám vlastne Snapchat, ktorý vlastne máte tunak. A tým pádom si môžete pozerať, čo robím voľné dni a do najbližšej doby sa pokúsim skúsiť spojazniť
streamy na YouTube. A keďže nemám kvalitný komp, takže budú streamy také, že sa tam budem len s vami rozprávať, sem tam vám môžem niečo ukázať na obrazovku, takže nečakajte nič kvalitné, ale slovne to bude gracias magnifique. My Italiani máme všetko na pizzu. Určite, ak by ste chceli nejaké streamy na YouTube, veľmi ma poteší, ak hodíte... Ak by ste chceli určite nejaké streamy na YouTube, veľmi ma poteší, keď do komentu hodíte áno, súhlasím so streamami. Vtedy, ak tam bude aspoň jeden komentár, budem šťastný. Myslím si, aby toto video nebolo dlhé a bolo iba také informatívne, tak myslím, že to bude všetko. Ostatné moje siete máte v popisku. Na Instagram pridávam vlastne nejaké fajnové fotečky, väčšinou tanečné, ale možno tam budem už pridávať aj iné, lebo predtým som vlastne hovoril, že budem tam pridávať len tanečné fotky, ale kamaráti do mňa hustia. Na tom Instagrame dávaj aj iné veci, nielen tanečné fotky. Určite to zaujíma tých ľudí tiež. Dobre, kľud. Dobre, takže to skúsim spraviť. Tak, myslím, že toto už bude fakt v tomto videjku všetko. Ak sa toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, pozitívny komentár ma vždycky poteší. A keď zazdieľate toto video, vôbec sa nenahnevám. To už je fakt všetko, užite si dni. Myslím, že teraz strediaci a nejaké ešte iné kraje majú prázdniny. Užite si ich tiež a prežite ich čo najlepšom nealkoholickom stave. To už je fakt všetko a čauko.